Prepáčte, hlboko sa ospravedlňujem aj vám, obom. Vybuchol som ako taký idiot. Je to spôsobené mojimi momentálnymi nezhodami s Hanou, ale snažím sa. Veľmi sa snažím, aby som svoje nepatričné emócie dostal pod kontrolu. No tak ďakujem, ale možno by ste mali zvážiť iné oddelenie. Alebo inú nemocnicu. Samozrejme, aj to je na programe dňa, ak už teda nebude iná možnosť. Ale verím, že s Hanou sme už na správnej ceste. Viete, zažili sme veľa zmien. Nová práca, jej túžba po slobode, ktorú som ja zrejme nesprávne odčítal. Ale na druhej strane, nechodí kameňom ten, kto má idylický vzťah, no nie? No a čo, chceš aj ty rozhrešenie? Áno. Ak by to bolo možné, tak áno. A prosím, povedz aj Rebeke, že sa snažím. No čo? Veríš mu, že sa kája úprimne? Vieš čo, myslím si, že je to človek, ktorý manipuluje Hanu, aj nás. Ale v jednom má pravdu, nech chodí kameňom ten, kto má idylický vzťah.